stálymi svedkami viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Sme pohána a priestupy sme kresťana, takže chceme sa ju pripiť na nášho malého Simona a krst, že má Dneška, na jeho zdravie. Takže pripíjať spôsobne po Simonku, s tom zdravú šťastnú, hlavne to samo som žipen kamo. Na zdravíčku. Zorali. Thank you.
ťa vyťaľa. Ťaľa budá mať. Poprosím o to ticha. Takže trošku, aspoň sekundičku držte. Duša bude vás pohovorta, najvšem vás ticho. Takže no, ale palinky na mňa, ale to kadne boňa, ale samozrejme. A poďa zaskiaľ.